Aj ja by som raz tam možno chcel byť. Moderátor televíznych programov. Takto, že mnohí ľudia asi nevedia, že predtým, než sme sa s Marcelom vlastne stretli v rádiu, tak sme robili hudbu. Mm-hmm. Vy ste mali vlastne, ty si mal kapelu nejakú. Áno. My ste sa volali... Napolitanka. Hej, Napolitanka, presne. Áno, a potom niečo sa stalo s chalami, ste sa nejak nepohodli, alebo čo? Im sa nepáčil hlavne ten názov, že je to také presladené. A... No a potom sme sa tak nejak stretli a sme si povedali, že... Poďme skúsiť urobiť niečo spolu. Uh-huh. Lebo to bola tá doba, syntetizátory zvukový. A počítače všelijaké, tak sme tak cítili, že to je ten pravý zvuk vlastne. Áno, že to môže výsť, ale dilema nastala, v akom jazyku budeme spievať. Nakoniec sme sa zhodli, že je tu jediná voľba v nemčine. Hej. Mit dem Tanzen aufzuhören. Es geht nicht, Baby, du hast gewusst. Es geht nicht, die Musik auszuschalten. Es geht nicht, zu gehen auf Fotos. Viele Kaffee, viele Drogen, Tanzen ohne Pausen. Wenn ich habe Mikrofone, rufen netten Damen. Gehen wir jetzt ein große Party organisieren. Also horny auf und lass die Musik fließen. Akurát, že to ľudia neprijali, tedy. Keby sme spievali po anglicky, že by to bolo OK. Bolo to také blbé obdobie, že tá nemčina nejak nešla, aj sme to chceli zabaliť vtedy. Presne vtedy, v tom najhoršom, prišiel Vlado. Je to tak? A Vlado spieval, že perfektne, ale... aj keď... Čo? To... Tie jeho texty boli... Ako by som... No, také... Zvláštne. Zvláštne, Vládko. No tak je to tak, akože pesnička o elektrikárovi. Víš, ako peč nechodí a neon v chodbe nesvietí, všetky stopy vedú k rozvorom. Prúdim tečie veselo, niekde trápi sa s potrebou, ešte že sa vyzná v rozvodoch. Zvestou po schodoch, vypátram napätia, hľadám v rozvodoch, kde skraty zabúdia. Ale ja si aj tak myslím, že to bolo silné. Dobre to bolo, lenže ľudí svet toho obyčajného elektrikára nezaujal. A navyše ti to potom aj ukradli. Áno, to Nemec, ale iných by to možno rozhodilo, ale pamätáte si, nás to práve naopak, nás to nakoplo. Hej, a to vtedy pamätáš, ja som povedal, hej, decka, vráťme sa k úkoreňom, my sa už vykašlíme na tú elektroniku. Uh-huh. Gitary, basy, to je rock and roll, chápeš to? A vtedy, a potom vznikol náš najväčší hit, takže? Áno, aj keď treba povedať, že ten text a téma bola na tú dobu prevratná. No? Bola revolučná. Triedenie odpadu. Je to o smetiach, je to o smetiach. Už zase máme plný kontajner. Fľaša patrí do skla, konzerva do kovu, plasty majú vlastný kontajner. Suseda to riskla, dala odpad spolu, už rieši celý kataster. Planete je teplo ako v Nebraske. Recykluj a budujme lepší svet. No a aj toto potom zrecykloval Pálo a bolo vybavené. No. A potom sme ešte zistili, že Marcel hádže tetrapak do papiera. Ho. To teraz to, koľko zále, na vrchu je papier. No není to papier. Není to papier. Kvôli tomuto sme sa rozpadli. Toto teraz si musel, ja tu nebudem akože zase toto vyťahovať staré veci, akože chodím. Som ti hovoril, vidíš, to tam hádžu určite ešte dnes. A idem aj hádžať. Ale v pohode som mala zadok v tom obťahnutom, nie?
Cenu v kategórii moderátor televíznych programov odovzdá Milan Markovič. Stále. Príjemný dobrý večer. Pozdravujem vás. Dobrý večer. Pozdravujem vás všetkých a srdečne, aby bolo jasné. Ďakujeme. No, dávno som nezažil, že by to tak, čo si sa deje. Že niekto takto riskne, viete, mňa a do priamého prenosu. Dostal som inštrukciu. Neviem, kto je za tým. Ne. Že by Šoroš? No nie, ja som dostal inštrukciu, že v prípade čohokoľvek mám sa na vás vrhnúť. No neuznáte, toto nemohlo vzniknúť na Slovensku. Mm-mm. Ale prestaňme citovať neúspešných. Takže povedať. Ja by som úplne len tak akože, pán Markovič, len tak úplne ako keby možno od boku, že ako sa máte, len tak ako... No, čakal som na váš intelekt zložitejšiu otázku. Ale to viete, nie všetko sa človeku splní. No. Som rád, že vás tu vidím toľkých, no zase až taký nejaký zákaz zvláštnosť to nie je. Včera sme boli viacerí. No, tak... Ja tu mám čosi odovzdať. Áno, môžete mi to dať. Počkajte, ja tu mám, a to je zvláštnosť, ja mám odovzdať túto trofej víťazovi, alebo víťazke v kategórii moderátorka televíznych programov. Uh-huh. Doteraz boli aké? No to je jedno, proste nemusíme rozumieť všetkému. Takže... Môžem, nebudem to zdržiavať, nie? Nezdržiavate práve, ja vás nemajte tak rád vidím. Nemajte trému! Ale čo do mňa drgáte teraz? Ne, my kolegovia musíme držať spolu. Jasné, že držíme to, spolu. No. A vy by ste nechceli sa mnou moderovať niečo, pán Markovič? No, to by zrušili hneď v úvode. Ale, čo ja viem, ja napríklad akože kebyže večer s Milanom Markovičom, ja by som tam mohol nejak akože nosiť vodu nejak. Nechcete také niečo spraviť? Vodu. Ako, že vodu, no, že fóry ja by sa vám nádzalo. Ja tam mávam aj muzikantov, vieš, viete, a tí s vodou by asi veľmi nesúhlasili. Súhlasím. Ideme sa pozrieť na to a pripomenúť si tie nominácie? No, tak ja neviem. No, áno. Tak najprv tie nominácie. Áno, ešte raz si to pripomenieme pre televíznych divákov. Moderátor, moderátorka zábavných programov. Je. V kategórii moderátor televíznych programov sú nominovaní Adela Vinceová, Marcel Forgáč, Vlado Voštinár. Veľmi luxusná kategória. Očakávate nejaké prekvapenie? Pravdu povedia si, tak dobrá otázka, pán Markovič. Neviem, je to máme ešte dve. No? Ale som čakal, že aspoň na tú jednu odpoveď. Je to v dlhoročnej dominancii, samozrejme, Adely Vinceovej. No, pozor, sú také záležitosti, že na vás vyskočí meno a ani sa nenazdáte. No, tak to vyskúšam. Sú také časy turbulentné, pozor. Ja. Nikdy neviete, čo sa kde skrýva. Že vraj Ficko sa už dnes volá Pellegrini. No sám by som nezvolil lepšie, Adela Vinceová. Tak sa, milí priatelia a televízni diváci, pozeráte na moderátorku televíznych programov, Adela Vinceová. Gratulujem. Dobrý večer, pani Vinceová. Servus. Čau. Toto je už teda, Adelka, konečne vaše. Ďakujem. Počkajte,
To je ťažké. To Oscar to je určite z bakelitu, keď to tam len tak... Toto je iná hmotnostná kategória. A ukážem vám, že teda to som nepovedal len z náklonnosti k vám, pochopiteľ. Ďakujem. No a máte vraj rodine a tak, poďakujem. Vašej? Bude to šok, ale môžete. Ďakujem veľmi pekne všetkým divákom. Stretávam ich aj tak nejak naživo, sú to zväčša veľmi sympatickí ľudia. A chcem povedať, že dnešný večer je veľmi vydarený. Myslím si, že som urobila dobre, že som po 5 rokoch sa rozhodla už nemoderovať, lebo by ste sa tak hecli, že je to maximálne vtipné, sú tu výborné dokrútky, takže sa výborne bavím a Saifa, ty si že v životnej kondícii, musím povedať. Ďakujem, vážim si to naozaj, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem. A ja nechcem hovoriť nejaké také vety, akože nečakala som to. Ale zase som si ani nejako nič nepripravovala, lebo nám aj bolo povedané, že máme byť struční. Takže ďakujem, veľmi si to vážim. Pamätám si, keď som dostala prvého Ota, mala som pocit, že mi to zmení život. Nezmení. A už 2 dní na to nikto nevie, že ho máte a ľudia veľmi strácajú prehľad o počtoch, čo sa môjho ega zvykne dotknúť. Takže je to príjemné. Je to veľmi povzbudzujúce. A som veľmi rada, že môžem robiť prácu, ktorú robím a že môžem robiť s ľuďmi, s ktorými robím. Takže ďakujem celému týmu okolo Sama Jaška v Čarčov a okolo Gabiho. Ďakujem všetkým ľuďom okolo Rada Štefanova v Milujem Slovensko. Ďakujem maličkému týmu okolo Dana Rabinu v Trochu inak. Som vďačná, že môžem robiť takýto malý projekt. Už vlastne nie som stručná. Takže ďakujem, pozdravujem domov, aktuálne už aj do šale. A je minimálne ten Oto konečne bez Banášovej. Ďakujem. Adela Vincová, moderátorka TV programov.